Ahojte. Ja vám... Áno, tak sa áno, získava áno, lebo ty aj pláčeš. Ale keď si smutný, musíš to dokázať, nevieš to ani nič. Sa nebude zájsť. Ani nič ti nepomôže, nič ti nepomôže, nikto. Hlavne niekto slzy, smutok a pramenie. Smutok a pramenie je prepáč, na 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 mama, no. A dole hlavou ti tiež pomôže. A keď ti niekto povie stop, tak prestaneš. Ale keď sa to nedá, tak sa to nedá.